poďte pomaličky, nižšie, poďte. No. Poďte. Každému teraz poďakujem, že prišli podať úctu k našim padlým občanom. A teraz by som každého poprosil, že by si zaujal miesto tu a budeme teraz si užívať vonku dobrý kultúrny program. Ďakujem, nech sa páči. Vážení naši rodáci, ktorí tiež nás prišli navštíviť na túto našu takú dobrú slávnosť, vážená mládež, milé deti. Dovolím si vás privítať na dnešnom takom tradičnom stretnutí našej obci, to je ako sa povie, že po 15. krát. A tiež by som chcel privítať pri nás našich vzácnych hostí, doktora Pavela Struhára, ty si predseda prednosta vodného úradu, to som ešte nedal, potom by som chcel pána Michala Hadačku, odváža národná, Petra Mináča, Ivánova Kutovča, ešte pána hlavného kontrolora z Banskobystrického samosprávneho kraja. Ešte by som chcel privítať. Ten mladý pán Baron si vás zaslúžil. Nechcem ho do teba je uzarúbeť. Tá je už kleštenosť. A nie, ja s takým mužom nemôžem byť šťastná. Viem ti byť rovka, dokonca sa mi prírodne nevyzná, že sa mu zo srdca zrodrodil z toho musí. Ha, Miluška to povedala, môžete mi veriť. Ha, ale si ho chytro obrátila. Už si trochu pretvoril ten horlivý maďar Slováka. Ale keď sa ti tebe Miluška ľúbi, sa za ňou vydať môžeš. Ale ja už o ňom nechcem nič počuť. To budete šťastný, čo len teraz bude robiť. Boli sme dnes v Botove, tam sme sa slúbili, boli dožinkové slávnosti, boli sme dnes všetci traja v Čiernom potoku, tam bolo tiež, keďže to je dedina na slovensko-maďarských hraniciach, má síce len 85 rokov, ale možno viete, že sú to vlastne prisťahovalci z Hreňovej a Detvy, čisto ako slovenská dedina. Tam sme boli, no už keď sme sa teraz vracali, tak vrahli túto chlapom, tak poďte do Striežove, lebo tam nám dajú aj najesť, aj vypiť, aj sa